Ráno na hlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Actuality.sk Dezinformácie a hybridnú vojnu už máme aj vo vláde. A preto sme sa dnes rozhodli rozprávať sa s InfoSecurity.sk, organizáciou a stránkou, ktorá okrem iného vzdeláva mladých ľudí v oblasti dezinformácií hoaxov a propagandy. V programe, ktorý sa volá InfoGuard, v tomto celom si dnes spravíme poriadok za Michalou Ružičkovou z InfoSecurity.sk. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. A s Marinou Todosenko, ktorá je vlastne jedna z tých mladých ľudí, ktorí sa v tomto programe vzdelávajú. Správne? Ďakujem pekne, dobrý deň. Počúvate podcast Ráno na hlas. Vyšší výkon za nižšiu cenu. Využite poslednú možnosť získať aktuálny model Hyundai i30 s výkonným benzínovým motorom za skvelé ceny. Navštívte predajne Autopolis Bratislava a vyberte si Hyundai i30 presne podľa seba hatchback alebo kombi, atmosférický alebo mild hybridný motor, vozne výbavy a farby. V Autopolis si vyberie každý. Príďte osobne do predajne na Panonsku, Račiansku alebo na Bory alebo kliknite na www.autopolis.sk Počúvate podcast Ráno na hlas. Tak poďme rovno k tomu, že čo je ten program Infogard. Ja mám informáciu, že to je vzdelávací program, ktorý vlastne učí vysokoškolákov, kde treba vlastne, alebo ako treba overovať informácie, ako napríklad prídeme na to, že čo je propaganda, čo je hoax, čo je dezinformácia. A zaujíma ma hlavne, že kde sa potom títo vysokoškoláci uplatnia, keď vidíme, že vlastne expertov na dezinformácie už ani slovenská vláda nepotrebuje, keď doteraz pracovali mnohí experti na dezinformácie na rôznych ministerstvách a inštitútoch štátu, tí sú postupne prepúšťaní Čiže kde sa uplatnia títo študenti? Áno, tak je to veľmi relevantná otázka. Tak ako ste naznačili, tá situácia sa dnes troška komplikuje s tým, aké sú priority a záujmy tej aktuálnej vlády. Ja by som možno začala v krátkosti o tom programe. Ten náš kurz Infogard Akadémie vlastne, funguje pod záštitou Infosecurity SK, ktorá je platforma Adapt Institute, mimovládnej organizácie. Tá sa venuje prioritne informovaniu o témach bezpečnosti a obrany a Infosecurity SK sa zameriava primárne na doménu informačnej a kognitívnej bezpečnosti. Tento náš vzdelávací kurz alebo program je rozdelený do takých viacerých modulov, zameriava sa na odovzdávanie rôznych teoretických vedomostí tým Mám účastníkom. To skočím, no, skúsme to zjednodušiť, že čo vlastne tých študentov učíte, nielen popísať ten program, ale že čo teda sa reálne učia a na čo im to vlastne bude, keď ja potom vlastne v slovenskej vláde vidíme, že priestor na uplatnenie nie je, tak kde vlastne existuje ten priestor? Rozumiem, vy sa asi viac pýtate na tú praktickú stránku toho kurzu. Áno, tak tí naši účastníci tam pracujú vlastne na takej informačnej kampani. Všetci pôsobia v týme, máme tam teda 20 ľudí, ktorí sú rozdelení do štyroch týmov a oni sa zameriavajú primárne na tému vojny na Ukrajine, kde teda komunikujú rôzne či už pozitívne posolstva slovenskej verejnosti, tvoria rôzny obsah, pracujú na článkoch, pripravujú rôzne videá či rozhovory s odborníkmi. Popri tom sa dozvedajú aj od rôznych odborníkov, s ktorými majú webináre či streč aj záležitosti, ktoré sa týkajú napríklad strategickej komunikácie, ktoré sa týkajú tvorby tých kampaní, napríklad využívania monitorovacích nástrojov, ktorými sledujú ten informačný priestor, alebo nástrojov umelej inteligencie, k tomu sme mali taký zaujímavý workshop s účastníkmi. No a vlastne keď toto všetko sa naučia alebo si nejako osvoja tie vedomosti a zručnosti, tak vlastne získajú taký určitý skill set toho človeka 21. storočia, ako sa vraví. No a s tým sa vedia uplatniť, tak ako vravíte, buď v tých štátnych čo teda dnes je trošku komplikovanejšie a možno v tých najbližších rokoch tu nebudú až takí potrební alebo žiadaní. Ale okrem toho samozrejme tých domén je viacero. Určite sa môžu veľmi dobre uplatniť v mediálnom priestore, v akadémii alebo teda vo vzdelávaní. Môžu pripravovať aj oni kurzy pre ďalších mladých ľudí, ktorých v tomto vzdelajú. No a samozrejme je tu aj kategória mimovládnych organizácií alebo tretieho sektora, ktorý je veľmi dôležitý práve v tejto oblasti. Čiže vy vlastne ako keby pripravujete expertov na dezinformácie alebo to na ich odhalovanie pre nejaké budúce vlády, ktoré by uvážili, že teda naozaj treba bojovať proti dezinformáciám? A ja som optimista. Pevne verím, že sa to v nasledujúcom volebnom období vráti do tých starých kolají. Prípadne sa to samozrejme ešte vylepší a ten štát opäť bude považovať boj proti dezinformáciám a ochranu proti hybridným hrozbám za prioritu. Lebo tu mi napadá aj to, že o, samozrejme, viete, keď vzdelávate niekoho v tejto oblasti, tak to nie je len o tom, že sa v nej priamo zamestná, ale aj o tom, že teda bude v spoločnosti slovenskej viac ľudí, ktorí sa v tom bud budú, význať, vyznať, tí sa budú rozprávať s ďalšími ľuďmi. A tu ma práve zaujíma, že prečo je to zatiaľ len 20 vysokoškolákov, prečo to nie je vzdelávací projekt pre nejakú povedzme širokú verejnosť, lebo možno tí vysokoškoláci už majú kritické myslenie, možno už vedia rozoznať, čo je dezinformácia, nemali by ste cieliť práve na, neviem, ja neviem.

Možno to vychádza práve z toho, že je to náš pilotný program, robíme ho prvýkrát, takže sme chceli v podstate vytvoriť priestor pre takú užšiu skupinu tých ľudí a vybrali sme si skupinku 20. Dalo by sa to určite aj rozšíriť, ale osobne sa domnievam, že v tých 20 ľuďoch, v tej menšej skupinke nám to funguje celkom dobre, je tam dynamika, vedia navzájom komunikovať, vedia aj používať tieto nástroje. Ak by sme napríklad pracovali s tými dôchodcami, tak možno by to bolo trošku ťažšie a tiež by si to vyžadovalo viac úsilia s ohľadom na osobný kontakt. Keďže ten náš program vo veľkej miere funguje v online priestore, tak možno práve toto bolo akoby také praktickejšie alebo rozumnejšie pre nás. No, ja som pochopil, že zverejňujete tieto veci, ktoré teda zistíte na webe. Stačí to zverejňovať to takto na webe, na ktorý možno, možno o ňom ani e, nevie veľa ľudí, že tam to majú hľadať tie informácie. Nemali by sme skôr naopak to, namiesto zamerania sa na malú skupinku ľudí, rozšíriť na celú populáciu, možno nejako komunikovať preventívne, povedzme, ja neviem, s rodičmi, starými rodičmi, staršou populáciou. Je teda samozrejme dôležité komunikovať aj v komunitách a hovoriť so svojimi starými rodičmi, prípadne rodičmi, keď si všimneme, že vzdielajú nejakú nezmyselnú informáciu, nejaký hoax. A je potrebné teda vysvetliť im aj prečo je to hoax, nielen, že to odsúdim. A na to potrebujeme, aby títo mladí ľudia ich vedeli rozoznávať. Takže je to tiež dôležité, aby sme tu pripravili mladú generáciu na tieto hrozby, aby sa vedeli potom aj vo svojich komunitách rozprávať, hovoriť svojimi rodičmi a ďalej šíriť správne informácie. Čiže tí mladí ľudia sú ako keby také médium, cez ktoré chcete komunikovať aj s tou staršou generáciou? Určite to tak môže byť. My si myslíme, že mali by tie nástroje byť komplementárne. To znamená, používame aj ten fact-checking, aj klasické informovanie, aj tieto informačné kampane, ktoré môžu síce zasiahnuť iba častej populácie, ale k tomu je doplnkom samozrejme aj ten osobný kontakt a keď vychováme takýchto mladých expertov, tak oni teda dokážu aj ďalej komunikovať tie dôležité posolstva. A ešte by som k tomu možno dodala, že ani ten fact-checking samotný nemusíme úplne odsudzovať, alebo to klasické informovanie a faktov, napríklad teda prostredníctvom tých kanálov, ako je web alebo sociálne siete, lebo ono v konečnom dôsledku to môže mať aj preventívny účinok. Keďže tá spoločnosť sa stáva možno takou ostražitejšou alebo aj odolnejšou, keď vníma, že teda ľudia overujú tie rôzne nepravdy, ktoré cirkulujú v informačnom priestore a môže si potom dávať viac pozor. Počúvate podcast Ráno na hlas. Ja som sa dočítal, že máte aj projekt, a vy mi skôr upresnite, čo to je, ktorý sa pravdou za našu slobodu, kde čítam zo svojich poznámok, vám umelá inteligencia pomáha odhaľovať deepfaky kremelskej propagandy, tak skúsme si povedať, že ako, aké sa objavili, čo sú to vlastne tie deepfaky a ako sa k nám dostávajú, prečo práve z Kremla, z Ruska. Pravdou za našu slobodu je také základné moto alebo heslo Infogard Academy, čiže toho nášho vzdelávacieho programu. No a my sme do toho programu, okrem toho informovania o vojne na Ukrajine, zaradili aj práve prácu s rôznymi nástrojmi umelej inteligencie, keďže to považujeme za veľmi dôležité s ohľadom na to, že sa teda šíria rôzne deepfake videá alebo nahrávky. Je to čoraz častejšie, takuje to integritu našich volieb, integritu samotného informačného priestoru a samozrejme narúša to dôveru voči demokracii, voči západu a podobne. áno, pracuje s týmito deepfake nástrojmi, teda vytvára rôzny deepfakeový obsah. Čo to je? No sú to buď rôzne videá alebo zvukové nahrávky, ktoré sú falošne vyfabrikované nejakým nástrojom umelej inteligencie a teda osoba, ktorá sa nachádza v tomto videu či nahrávke, hovorí niečo, čo by za bežných okolností nepovedala. Je to teda nejaké falošné video. Ja som také už videl, skôr experimentálne, naposledy včera českého ex-prezidenta Klausa, ako hovoril o klimatických zmenách, ktoré vieme, že v realite on skôr popiera. No ale nevidel som žiadne z ruskej propagandy, žiadny deepfake zatiaľ. Tak boli také? Vy ste videli nejaké? Áno, mám jeden príklad. Predtým, než sa k nemu dostanem, by som ešte dodala, že ono niekedy pôvod týchto deepfake videí je dosť náročné určiť alebo identifikovať. Ak máme video, ktoré bolo vyslovene vyfabrikované kremelskými propagandistami v zmysle, že ide o nejakých hercov, aj také sme už mali, tak je to možno troška jednoduchšie, ale tie deepfakey sa môžu objaviť niekde na sociálnej sieti, na X, na YouTube, na TikToku a je to nejaký anonimný účet, ktorý ich zdieľa a tam je to oveľa ťažšie. No a ten konkrétny príklad, ktorý som si pripravila, v podstate... Išlo o to, že video malo údajne zobrazovať jedného reportéra France 24, ktorý vraj teda tvrdil v reportáži, že ukrajinská vláda mala pripravovať atentát na francúzského prezidenta Emmanuela Macrona pri príležitosti jeho návštevy Kieva. On sa údajne o tom dozvedel a preto tú návštevu zrušil. No a ten potvist mal byť ten, že ukrajinská vláda chcela toto hodiť akoby na Rusko a údajne si tým zaistiť medzinárodnú pozornosť a zvýšenie dodávok zbraní alebo financovať Tej, tej vojny. No a France24 samotné médium k tomu povedalo, že žiadna takáto reportáž neexistovala, čiže sa jednalo o deepfake. Zaujímavé je, že bývalý ruský prezident Dmitri Medvedev medzi tým toto video zdieľal na platforme X, kde je pomerne aktívny, čiže aj on tomu dodal taký ten punkt relevancie, ak by som to takto povedal a tiež to teda rozširoval ďalej. Čiže momentálne sme už zvyknutí na to, že Rusi zdieľajú rôzne propagandistické klamstvá v podobe textov alebo zmanipulovaných obrázkov a teraz by sme si mali zvyknúť na to, že budú zdieľať vymyslené reportáže, povedzme zo západných médií, ktoré sa nikdy vlastne neodohrali, nestali, neodvysielali. Bohužiaľ sa to pomaličky stáva štandardom, takže áno, mali by sme sa aj my ako tá komunita overovateľov alebo tých strážcov informačného priestoru nejakým spôsobom vyzbrojiť aj proti tomuto. A dá sa to proti tomu nejako vyzbrojiť? Existujú Nástroje, povedzme, už to je umelá inteligencia, lebo ja viem, že pri textoch sa to dá, keď nejaký text je vytvorený umelou inteligenciou, tak umelá inteligencia vie rozoznať, že áno, toto je vytvorené tým nástrojom, čiže keď si niekto dá napísať, ja neviem, prácu do školy cez chat GPT, tak existuje aplikácia, myslím, chat GPT Zero sa to volá, ktorá ten text hodnotí a povie, áno, toto napísal chat GPT. Existuje takýto nástroj, ktorý naozaj vieme použiť na to, aby sme vedeli odhaliť, ktoré video je práve a ktoré je falošné. Áno, napríklad viem uviezť DeepWare Scanner, čo je aplikácia v internete, kde vložením linku videa, ktoré chceme skontrolovať, nám tento nástroj umožní zistiť prítomnosť manipulácie s obsahom videa a vieme tým pádom určiť, že či to video bolo dezinformačné, či bolo s ním nejakým spôsobom manipulované. A napríklad vieme potom pozrieť aj audio, len v audio nahrávkach je trošku problém, nemáme zatiaľ dostatočne spolahlivý nástroj, ktorý by to vedel skontrolovať. Elven Labs je taký klasifikátor reči AI a on vie skontrolovať iba také nahrávky, ktoré boli vytvorené cez jeho platformu cez Elven Labs. Takže je tam taká tá limitácia toho obsahu, čo vie skontrolovať a taktiež jeho nevýhodou je, že vie sa zamerať len na jednu minútu tejto nahrávky, čiže musíme vybrať len minutovú sekvenciu, lebo ostatné nám to neskontroluje. Chápem. Čiže dá sa to, keď naozaj niekto veľmi chce, ale väčšinou tie deepfakey bývajú tak presvedčivé, že na prvý pohľad sa to nedá rozoznať, že čo je pravda, čo je vlastne úplný podvod. Povedala by som, že je to ešte pracnejšie, ako je overovanie nejakých klasických obrázkov alebo článkov či textov, tak ako ste spomínali v tej otázke. A aj ten overovateľ si musí dať o dosť námahu, keď sa snaží to overiť. Možno, čo by som odporúčila ľuďom, ako takú bežnú prax, niečo, čo vedia uplatniť aj oni sami, ak nemajú k dispozícii tieto nástroje, je napríklad urobiť si screenshot z toho videa, ak ide teda o videozáznam, a skúsiť si ho vyhľadať reverzným vyhľadávaním obrázkov, ono vám to vyhodiť, kde sa ten obrázok alebo tá konkrétna scéna objavila prvýkrát. Ak vidíme, že to nie je v žiadnom nejakom dôveryhodnom médiu alebo v niečom relevantnom, tak nám to môže slúžiť ako nejaký indikátor toho, že môže ísť o falošný obsah. Ja som sa dočítal na vašej stránke, že teda predpokladáte, alebo hovoríte, že Rusko rozbieha nejakú ďalšiu vlnu týchto dezinformácií. Čiže vy už viete povedať, že čo budú aktéry ruskej propagandy šíriť, ja neviem, o týždeň, o dva, že čo vlastne, aké Konkrétne klamstvá sa už teraz na nás valia? No v tom konkrétnom texte, na ktorý narážate, sme mali na mysli to, že ruská propaganda, alebo teda vojnová propaganda sa trošku posilňuje z so na to, že samotné Rusko aj zvyšuje financovanie tej vojny alebo samotnú tú finančnú stránku toho. A spolu s tým samozrejme prichádza na scénu aj ďalšia vlna propagandy, ktorá útočí jednak na domáce, ale aj na to zahraničné, európske, respektíve celé západné publikum. Ja by som to možno rozdelila takto, totiž to Rusko sa naďalej snaží prezentovať vojnu domácemu publiku ako niečo správne a stále sa snaží akoby možno maskovať tie vojnové zločiny, ktoré sa na fronte na bojsku reálne dejú a snaží sa zatlačať do úzadia aj skutočnosť toho, že tá vojna v podstate je nespravodlivá, bola nevyprovokovaná a podobne, čiže týmto spôsobom presvieča to domáce publikum a taktiež sa snaží zvyšovať motiváciu tých domácich obyvateľov, aby v podstate sa zúčastnili v samotnej vojny, čiže robiť týmto spôsobom aj nábor. My sme mnohokrát informovali o tom, aké taktiky na to využíva, a že niekedy sú až také dosť zvláštne alebo bizarné, teda snaží sa presviečať tých mladých ľudí, hlavne študentov či nezamestnané osoby, aby teda narukovali do vojny pod prízmou toho, že budú mať z toho nejaké ekonomické výhody alebo podobné, podobné záležitosti. Áno, vieme, že im zvýšili pláč, že verbovali aj väzňov a tak ďalej, ale pýtam sa skôr na to, že či vieme povedať, že aké konkrétne klamstvo teda nám prinesie ruská propaganda o týždeň, o dva, keď už vieme, že či vieme, že čo hovoria možno v Rusku, alebo majú pre zahraničie nejaký, povedzme, nejakú inú stratégiu? Na toto vieme využiť tzv. prebanking, čo je technika toho odhaľovania vopred, v podstate nejakých klamlivých narratívov alebo niečoho, čo sa nám zdá, že sa formuje ako klamlivý či zavadzajúci narratív. Vieme to využiť vo viacerých spôsoboch. Jednak dokážeme využívať monitorovacie nástroje, ktoré nám vedia aj s použitím umelej inteligencie v podstate identifikovať nejaké konkrétne príspevky na sociálnych sieťach, ktoré sa zdajú byť trendujúce. Funguje to tak, že daný príspevok je zverejnený. na socjalnej sieci, a w ogóle veľmi... V krátkom časovom horizonte je mnohokrát prezdielaný alebo komentovaný, získava si veľa interakcií, čo je podozrivé a niekedy to ne, môže byť neautentické. Systematicky ho prezdielavé, povedzme, najatí trolovia alebo áno. aktéry ruskej propagandy dostanú taký pokyn, že toto treba prezdielať a vy vlastne v tej chvíli zistíte, že aha, toto je nový trend uh, ruskej propagandy. Áno, tie monitorovacie nástroje nám vedia v podstate zachytiť a identifikovať také neautentické správanie. A potom je tam aj niečo, čo vy ste naznačili v tej otázke, teda, že niekedy ten narratív môže pochádzať priamo zo zdrojov alebo z informačných zdrojov, ktoré sú blízke Kremľu. A to sú tí rôzni tzv. influencery alebo aj osoby s politickým pozadím. Máme tam príklad Solovjova, ktorý teda mnohokrát je sám pôvodcom rôznych dezinformačných narratívov. A keď on niečo vysloví v nejakej tej svojej show, tak automaticky sa to vie zrkadliť aj do priestoru európskeho alebo teda vznikne z toho nejaký zásadnejší narratív. Možno by som len doplnil je tam možné zachytiť aj také tie už známe zabehnuté správanie. Vieme, že radi skresľujú alebo dezinterpretujú históriu. Napríklad bol Medvedev, ktorý prišiel s mapou Ukrajiny ako súčasťou Ruska, alebo teda už také obhajovanie Ruska v rámci vyjadrenia aj politikov, žiaľ, ktorí nazývajú túto ruskú vojnu obrannou a že Rusko je v tom nevinne a tým pádom vytvárajú nový naratív, ktorý posilňuje túto propagandu, alebo Ukrajina nie je samostatná, nie je slobodná, demokratická a podobne. Čiže ešte keď sa tretíkrát opýtam to isté, tak existuje už niečo konkrétne, nejaké povedzme nové klamstvo, nový narratív, ktorý už sledujete, že v ruštine už sa šíri, už povedzme Solovio to niekde rozpráva, alebo nejaké kremelské, blízke zdroje. Na Slovensko ešte nedorazil, ale môžeme očakávať, že ja neviem, Hluboš Blaha, alebo proste niekto z dezinfo nám to tu budúci týždeň zopakuje. Aktuálne bohužiaľ nemám taký konkrétny príklad, ktorý by som mohla povedať. Počúvate podcast Ráno na hlas. Poďme k slovenským politikom. Vy ste to už naznačili, že vláda Slovenskej republiky cez osobu premiéra alebo ministra zahraničných vecí šíri niekedy úplne nekriticky rusku propagandu. To sme videli, keď Robert Fico rozprával, že vojnu na Ukrajine začali nejakí neonacisti ukrajinskí. To je úplne klamstvo, ktoré vlastne hovorí len Fico a ruská propaganda. A on to vlastne úplne bez rozmýšľania nekriticky z tej ruskej propagandy zobral. Čo ešte takéto pozorujete? Že čo naozaj úplne bez zamyslenia slovenskí predstavitelia preberajú z ruskej propagandy. Bohužiaľ, týchto príkladov je dosť veľa. Ak by sme si teraz otvorili Blahov Telegram, alebo Fico Facebook, alebo YouTube, tak by sme ich našli rad za radom. V mnohých prípadoch, tak ako ste spomínali s tými ukrajinskými fašistami, ide o narratívy, ktoré už dávno boli vyvratené. Máme relevantné dôkazy o tom, že to takto nebolo a že teda ide o klamstvo. Ja by som možno doplnila ešte narratív tej proxy vojny. Fico má veľmi rád tento narratív o tom, že Západ sa angažuje vo vojne na Ukrajine, znamená to, že je to proxy vojna medzi Spojenými štátmi americkými a Ruskom, ktorá sa tu odohráva. No a s tým veľmi úzko súvisí ďalší klamlivý narratív o tom, že Ukrajina vlastne nie je nejakým legitímnym štátom, nemá svoju národnosť, v podstate je skorumpovaná, jej politické elity sú skorumpované a sú vlastne takým tým bábkovým štátom západu, čiže slúžia jeho záujmom. Primárne sa to týka Spojených štátov amerických, čiže taký konšpiračný narratív. Čiže toto nie je legitímny názor, ktorý Robert Fico môže mať, ale on ho jednoducho prevzal 100% nie ako citát z nejakého ruského zdroja, že nie, nie je to niečo, že k čomu mohol dospieť vlastnou úvahou. Domnievam sa, že to nebola jeho vlastná úvaha. Názor by na túto tému samozrejme mohol mať. Je to legitímne do tej miery, pokiaľ to neprezentuje ako faktické, čo on teda robí a mnohokrát to prezentuje veľmi agresívnym, ostentatívnym spôsobom. Dokonca je agresívny, ako teda novinári nejakým spôsobom konfrontujú s touto myšlienkou. No a ešte keď sme pri tom, tak by som možno doplnila tú líniu toho, že Slovensko alebo aj Rusko chce vlastne mier, chce zaistiť mier na Ukrajine, ale v podstate v takých podmienkach, ktoré Ukrajine nejakým spôsobom nemôžu vyhovovať a v podstate sú nebezpečné aj pre samotný západ a aj Slovensko. No a práve ten západ podľa Fica alebo podľa niektorých predstaviteľov vlády tú vojnu umelo predlžujú tým, že vlastne Ukrajine pomáhajú finančne alebo jej poskytujú nejakú vojenskú pomoc. No, Touto logikou umelo predlžuje vojnu aj Severná Kórea alebo Irán, ktoré zase dodávajú zbranie Rusku, ale to už sme zase niekde inde. Ja sa chcem opýtať niečo iné, či je vláda Slovenska, teda aktérom hybridnej vojny proti Slovensku. Keď tu hovoríme o tom, že Rusko vedie hybridnú vojnu proti Západu, vrátane Slovenska, veď to vidíme, tie propagandistické narratívy, tú hybridnú vojnu naozaj už 10 rokov, však 2014 to začalo, tak je slovenská vláda aktérom hybridnej vojny proti Slovensku? Je to trošku taká zvláštna otázka. Rozumiem, kam tým smerujete, ale ja by som to asi takto úplne nepomenovala. Tá vláda bola vytvorená stále na základe legitimných volieb. Aj samotný smer teda prezentuje záujmy určitej časti slovenskej populácie. Napriek tomu, že s tým teda mnohí nesúhlasíme a samozrejme využívajú aj tú klamlivú retoriku aj rôzne dezinformácie. Ja by som to možno formulovala skôr tak, že tá vláda sa stáva určitým inštrumentom alebo nástrojom, ktorý možno naštrbuje jednotu demokratického západu, čiže skôr je to podľa mňa smerované voči Európskej únii alebo voči západu ako takému. Že Rusko teda zneužíva tie slabiny a tie slabé miesta, ktoré máme na Slovensku a v podstate tým posilňuje práve tú deštrukciu samotného západu alebo jeho jednotu. Mhm. Dobre, no poďme na poslednú tému, na ktorú sa chcem pýtať. To je pro ukrajinský aktivizmus. My sme ho tu videli na Slovensku vo väčšej miere teda na začiatku vojny, boli aj protesty, množstvo ľudí posielalo na Ukrajinu humanitárnu pomoc, ja neviem, oblečenie, konzervy, zbierali sme sa na zbrane a drony a, a tak ďalej, muníciu. Momentálne čo je podľa vás najefektívnejšie z tohto všetkého? Ako sa dá najlepšie pomôcť Ukrajine v roku 2024? Ja by som povedala, že je tam veľa nástrojov, ktoré môžeme použiť. Jednými sú určite finančné dotácie na rôzne zbierky, kde vieme pomôcť prakticky s zakúpením nejakých pomôcok pre vojakov alebo pre civilistov, ako bolo napríklad cez Donio na generátory tepla pre obyvateľov, ktorí boli odstavení od elektriny v dôsledku ruského bombardovania. A potom ale sú tu napríklad napríklad aj podujatia, napríklad aj Mier Ukrajine podporuje Ukrajinu tým, že organizuje rôzne stretnutia, mítingy, kde sa ľudia môžu zísť, môžu sa porozprávať, stretnúť sa s ďalšími Ukrajincami. Napríklad bola aj živá knižnica, kde ľudia z Ukrajiny mohli porozprávať svoje príbehy obyvateľov, mohli si vypočuť uh, ich uh, Zážitky, prečo prišli na Slovensko, sú benefičné koncerty, benefičné podujatia. 24. februára na druhé výročie bolo niekoľko takýchto podujatí. Napríklad bol Bech v sade Janka Krála, ktorý bol venovaný Ukrajine. Mier Ukrajine taktiež organizoval podujatie na celý deň na námestí Slobody, kde vlastne potom prišla aj pani prezidentka, prišla nás podporiť množstvo ľudí, ktorí svojimi darmi a zakúpením si nejakého trička, nejakej drobnosti pomohli na zbierku. Aktuálne zbierky napríklad aj na liečbu ľudí s posttraumatickým stresovým syndromom alebo boli zbierky na drony. Aktuálne úspešne ukončené projekty bolo napríklad odmiňovať zariadenie Božena, ktoré no, bolo poslané v tomto na Ukrajinu. mali vlastne tých, ktorí organizovali tú zbierku, ale práve to, že tých zbierok je dosť veľa, aj na tom Doniu, ja som teraz videl, sa zbiera, myslím, na, na muníciu, na dielostrelecké granáty a tak ďalej. Čo z toho je naozaj najefektívnejšie? Čo naozaj pomáha Ukrajine vyťaziť. Samozrejme, tieto zbierky sú limitované tým, že trvá dosť veľký čas, kým sa vôbec vyzbiera tá suma, ktorá je potrebná na to, aby sa takéto zariadenie kúpilo. Mám správu od ľudí, ktorí napríklad organizovali zbierku na dron, ktorý bol dodaný Ukrajine, ale potom vlastne po pár dňoch bola, bola správa, že ten dron už bol zostrelený, Čiže ten efekt samozrejme nie je tak výrazný, aby to pomohlo naozaj dostatočne. Najviac pomôžu určite pomoc od štátov, ktoré do toho pôjdu a budú pomáhať Ukrajine. Ale naše príčinenie určite má zmysel a to hlavne v tom, že my ako spoločnosť sa tým tiež zjednocujeme, zjednocujú sa komunity a pomáhame Ukrajincom, ktorí sú tu na Slovensku, tí, ktorí sú tu najbližšie po našej ruke. A to má zmysel. Rozumiem, ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozornosť. Všetky podcasty z pravodajského portálu ActualitySK nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.